Konečne pokračuje seriál Dunaj k vašim službám tretiou sériou. To si hovoríme my, všetci fanúšikovia tohto seriálu. A konečne máme v štúdiu týchto dvoch krásnych mladých ľudí, ktorí v tomto seriáli účinkujú. Začnem ich seriálovými menami. Peter a Johanka Kučerovci. Dobré ráno. A teraz ich skutočné mená. Mária Šumerová a Marek Rozkoš. Dobré ráno. A všetko najlepšie k meninám. Ďakujem. Veľa zdravíčka, veľa šťastička. Toho zdravia veľa nemá, ale tvoja Johanka, postava, ktorú hráš v seriáli. Aj k tomu sa dostaneme. Ale najskôr nám prezradte, čo hovoríte na to, že tento seriál je taký úspešný a že ho my, diváci, tak milujeme. Tak začni. No my sme radi, každopádne. Čomu to pripisuješ, že práve tento seriál si získal srdcia mnohých divákov a že im veľmi, veľmi rád berie čas a tí diváci ten čas radi venujú tomu seriálu, pretože všetci sa neuveriteľne tešia. Ja viete, koľkokrát počúvam od Kvetky, že kedy bude ďalšia časť? Už tomu potrebujem ďalšiu časť. Tak ale ja si myslím, že je to aj tou témou, aj tým, akým štýlom sa to točí, že je to niečo úplne nové, čo možno ešte seriál slovenský úplne... Nie je to úplne bežná záležitosť. Pritom by sme mohli povedať, že je to niečo úplne staré, už v dnešnej dobe, ale áno. Pritom originálne. Áno. Čo hovorí Marek? Ja si myslím, a dokonca hraničí to s nejakým presvedčením, že príťažlivé práve na tom je to obdobie, v ktorom akoby je zasadený celý ten dej a celý ten príbeh, pretože to obdobie zvlášť slovenských dejín provokuje v každom ohľade a v každom kontexte. Takže... Môžem povedať aj za diváka? Keďže som divák, že čo mňa fascinuje na tom seriáli a prečo mám rada, možno sa s tým stotožnia teda všetci fanúšikovia, alebo mnohí fanúšikovia tohto seriálu. Áno, to, že je tento seriál zasadený do tej doby, do ktorej OK, áno, dobový seriál super, perfektné kostýmy, tie ateliéry mňa fascinujú, môj sen je a verím, že sa mi splní sa ísť pozrieť raz na aspoň jeden nakrúcací deň, aspoň na chvíľu, len tak, že tam budem skrytá niekde a budem pozorovať, čo sa tam deje. Pozrite, ona toto hovorí každému, kto hrá v tomto seriáli a nikto začal nepovedal, že Kveti veď prídi. Je to tu, Ale čo som ešte chcela povedať, tak... Tie veci, ktoré sa tam dejú a ktoré sa vlastne diali v minulosti, to je niečo neuveriteľné, neskutočné. Nech už mal človek na túto otázku alebo na túto tému akýkoľvek pohľad a názor, keď pozerá tento seriál, tak možno mnohým sa aj zmenilo myslenie, lebo to vidí, ako to v tej dobe chodilo. Ďalšia vec je tie príbehy lásky, tie ľudské osudy a tak ďalej. To je niečo neuveriteľné. Takže tá spleť toho všetkého príjme, navyše skvelí herci, tak to vlastne robí to, že ten seriál je podľa mňa ako fanúšika veľmi, veľmi obľúbený, alebo preto je úspešný ten seriál. Ďakujeme veľmi pekne. A už teraz budete vy viac rozprávať. Nie som si istý. Ako vnímate vy práve tú tému, ktorá je aj vážnou témou v tomto seriáli? A naražem teraz na to, pokiaľ tú históriu premietneme do súčasnosti, tak hovorí sa, že človek by sa mal poučiť z histórie, ale nevždy sa nám to darí. Myslíte si, že my sme sa z tej našej histórie poučili? Buďme trošku vážni a seriózni. Áno, ja si tiež myslím, že niekedy treba byť vážny a seriózny, nielen sa baviť, aj to treba. Zhodou okolností včera, keď som išiel sem do Bratislavy, tak počúval som úplne náhodou jeden podcast o tom, že prečo je ešte v súčasnosti, že nevymizol ten holokaust akoby, a tá téma a to, že nejaké sympatizovanie s fašizmom alebo akýmkoľvek extremistickým prúdom. A že toto máme nejak v sebe Slováci nevysporiadané a preto sa tie témy otvárajú, preto sa tie udalosti nejakým spôsobom opakujú a vracajú, pretože to nemáme vyriešené v rámci našej lokálnej histórie. Tak preto tu máme kadejaké, či už útoky na akékoľvek teraz menšiny, alebo také nenávistné prejavy, a zvlášť teraz pred voľbami je toho desne veľa. A súdnemu človeku z toho musí byť trošku ťažko a smutno z toho. Takže, a preto som rád, že v rámci, tak ako aj Kvetka spomenula, že v rámci tohto seriálu som presvedčený, že príťažlivé to, že na pozadí tých udalostí strašných, ktoré sa diali, tak sa diali aj tie také obyčajné, bežné ľudské osudy. Pekne, ľudia.
Takže... Mimi? Ja si myslím, že ešte empatii ako takej sa musíme v našej spoločnosti veľa učiť, ale stále teda ostávam tak trošku optimistická, že možno aj tie voľby by mohli dopadnúť dobre. Ja v to veľmi dúfam. Ty trpíš v tomto seriáli takou vážnou pľucnou chorobou, teda tvoja postava, Johanka. Pomerne často tam musíš kašľať. Čo teda prehlasivky pre herca nie je, boh vie čo. Ako to teda vyzerá na pliaci? Navyše, treba povedať, že nie naprvú sa všetky tie zábery točia, to znamená, že treba aj naviackrát. Ako je to s tým tvojim kašlom a potom s tvojimi hlasivkami následne, keď musíš toľko kašľať? Všetko je technicky naučené, všetko je v poriadku. Nie, je pravda, že na skúškach to nejdem úplne naplno, pretože je to trošku tak ako ťažké, ale už na tých ostrých, no nedá sa nič robiť, no jednoducho musím sa posnažiť nejako. A na druhej strane ty tiež nemáš jednoduchú úlohu v seriáli, pretože tvoja postava musí udržať tajomstvo, ale poďme teraz do toho skutočného života, že v reálnom živote, ako si na tom ty a tajomstva, neboj, nechceme vedieť tvoje najväčšie tajomstva. Ale to by bola rana pod pás, to ti nespravíme, ale že či si mal niekedy problém, alebo máš problém v živote udržať tajomstva. Vieš, niektorí ľudia to nevedia, jednoducho nedokážu. Povieš, že prosím ťa, toto nikomu nehovor. Jasné, o 2 minúty vieš, ako to pravda. Áno, samozrejme, boli aj takéto tajomstva, hej, že jasné, ale ak naozaj ide o nejakú či už vážnu vec, alebo nejak tak, že ten človek, ktorý to odo mňa žiada, naozaj to úprimne potrebuje a žiada, tak určite akože s tým ale má ten Peter rád aj tú Johanku, nie? Určite, áno. Ja si myslím, že aj v tejto sérii sa to dosť ukazuje. Aj keď Klára je jeho osudovou láskou, ale tá Johanka je veľmi sympatická, príjemná, mladá pekná dáma. A pekná, tak. A nie dlho, možno žijúca, takže... Prestaň. Nie, no veď také... Ešte nemáme záver vysielania, nechcem, aby tu Kvetka mala teraz... Veď uvidí sa, čo plaká. Možno nastane veľké prekvapenie a nikto nevie. Taká základná otázka. Baví vás to? To by bolo prekvapenie, keby povedali, že nie. Áno. Vieš, možno by niekto povedal, že nie, je to pre mňa práca a ma to nebaví. To proste je iba robota. Ale táto práca nie je iba robota. Táto práca je taká srdcovka, myslím si, pre nás. Všetkých, možno aj hercov. Súhlasím s Mimi, že aj mňa to neskutočne baví. Sa za každým teším, keď môžem ísť do Bratislavy sem a robiť to. A je to predsa len pre nás hercov čo nás naplňa, prečo akoby kvázi žijeme, keď to mám byť teraz trošku pateticky, tak jednoznačne, či je to, dovolím si povedať asi aj za teba, že či je to pred kamerou hranie alebo v divadle, tak toto hranie a riešenie iných ľudí vlastne, lebo však my riešime iných ľudí, ale, de facto. Ale Mimi napríklad tak rieši aj iných ľudí, pretože ona je našou kolegyňou aj v Reflexe. Takže ja vždy, keď mám tú príležitosť a stretnem ju u nás v kancelárii, v našom office, tak sa aj pýtam, ako to ďalej bude, ako to s vami vyzerá, koľko ešte budeš žiť a takéto. Ale jej nebudeme nič takéto. Áno, ako dlho budeš žiť? S touto otázkou som sa celkom stotožnila posledné mesiace, lebo sa ma to každý pýta. Ale nebudem. Dobre, nebudeme sa vás pýtať, ako to dopadne. My si to vychutnáme tak, že si to pozrieme na televíznych obrazovkách. Ďalšiu časť vášho obľúbeného seriálu môžete vidieť už dnes večer. A samozrejme, ak chcete to vidieť v predstihu, tak kuknite Vojo.